Ľudia, dneska máme také nočné video, dá sa povedať, lebo toto nočím, keď je tak 21. Dneska idem urobiť, že dokiaľ dostanem 25 000 tých oných, len musím nájsť tú hru. Ja som toto fakticky čakal už dlhšie, len som zabudol, že tieto je Maja restaurant, že čo sa stane, keď dosiahneš tých akože tých oných 25 000 customers, lebo ja mám teraz 24 200 alebo tak, 24 200, ale takže akože toto mi sa zatedy zaloaduje a tady počkám, ale ja som to včera vôbec nehral, takže som čakal na toto video urobiť pre vás akurát. Dneska je taká zima trošku, vidíte, že mám tuto takto, kúkneme sa sem, máme tu takto veľa, tak zatedy si započkam na customers, ale ešte to nezačalo, tak z toho toto skipnem trochu. Zatedy čo počkam na to, tak zatedy, počkaj, toto si idem claimnúť, to je pravda. Áno, som verified. A teraz to je môj normálny area. Si nevšimáte, koľko má peňazí. Floor 2, lebo som túto hru som netočil, tuto mám tieto. Tu nejaký typek mi dal tieto veci. Floor 5 je takýto. Ja mám tieto veci dal mi typek. A toto som takto toto neurobil. A som zabudol vypnúť hudbu. Takže toto je toto. Stále deti. Toto máme takto. Sa blížime k tomu. Mám aj tieto veci. No aj toto som zabudol zobrať. Teda za to budeme čakať z toho. Vždycky, keď bývam AFK, vždycky ja idem sa na túto robím. Musíš si trochu odrieť hlavu. Aby si takto ja bývam vždycky AFK a potom vždycky dám volačov mobil napríklad o tom. A je to také, že výborné fakticky, výborný spôsob, ale sa blížime. A z toho ešte čo napíšem do chatu. Now. To ja chcem vidieť teraz. Ahoj Maxík. Zatedy si idem kúkať Múna. Zatedy keď počkam. Dobre, teraz som to tak zaedidoval, že až tak, že už sme tu tak na takotom čísle. Lebo som trošku toho nechcel čakať, toto by bolo aj 30 minútové video. Iba na tom čakaní. A tedy mi aj zatedy to stihnem toto urobiť. A Santa mi prišiel do neho. Takže musím... Ďalší Santa mi prišiel. Tu mám darčeky všade. A choď už dole, lebo ťa bude čakať tvoj najlepší sen na svete. Ktorý je za tých 25 000. Toto celý čas počkáme. Zapnem si tu aj tú výbornú hudbu. Toto sa edidujem, lebo neviem, ako sa to volá. Dobre, mám tu muziku pripravenú, ale nechcem horí, lebo tak z toho robím toto. Už to trošku vidíte. Ale to je jedno. To pustíme, až keď bude 90... Koľko? 85. Keď bude 85, tedy to dáme. 3, 2,
Robím to tak, aby ste to aj videli, pre istotu tú pesničku. Dobre. Daj to viac dopredu. Ešte. Počkaj, mám. A teraz to nechcem reštartované. To nevadí, ja to mám všetko v tomto videu aj tak. Kamo, ja to budem na od jednotky. Kamo, mal som si bola čo kúpiť za tých milión. Ne! Ale mi zostalo peniaze, akože. Ruky. Takže to znamená, že keď pôjdem do... Ja mám všetko za všetko. To stojí 1 milión, akurát mám, dobré. View. Ja mám dosť veľa peniazy. Mi to moc nevadí. Tento jedenkrát. Ja to nechcem mať tak veľa. To nevadí. Toto aj týchto miniem. Kámo. Nemôžeš to dať na... ako si to mal. Jaj, to nemáš! Mal som dať ten layout. Ja. To... Počkaj. To je to najhoršie, že sa mi zdá, že to nemôžeš premeniť. Na jaké si mal. Sa mi zdá, že to nemôžeš premeniť. Ale som to hral hodinu dneska. A koniec videa bude takýto, len to urobím toto rýchlo. There's one. Y'all's two. Tanker. You're so cool. And when I stand, Tanker, I understand. I'm gonna love you to the very end. Tanker. I love you. Dovidenia, dobrú noc.